Poďme si spolu pripraviť tú trošku atypickú verziu punčovej torty v mojom prevedení s malinovou plnkou. Nápad na túto tortu vznikol celkom spontánne potom, keď som v mrazničke objavila ešte mrazené maliny a rozhodla som sa, že ich použijem na plnku do punčovej torty, ktorú som už aj tak mala v pláne prichystať. Na toto som prichystala klasické piškotové cesto, ktoré som avšak tento raz zafarbila kompletne to červenou farbivom. Ja osobne rada používam práškové, ale môžete samozrejme aj gelové alebo iné farbivo použiť. A ako som spomenula, robila som to pre všetky diely. Pri klasických punčových rezoch sa zvykne len ten stredný diel prifarbovať, ale je to asi vec vkusu. Cesto som si prichystala potom v dvoch nádobách na pečenie, teda vo formičkách, ale môžete použiť aj jednu a potom ich rozrezať len na viac dielov. Mne sa zdalo praktické ešte tých dvoch. Okrem toho som si vyšľahala šláčku, do ktorej som pridala trošku mascarpone, aby lepšie držala tvar, a rozvarené maliny. A už som len vrstvila, až som sa dostala na najvyššiu vrstvu, a tam som spotrebovala v podstate zvyšok mojich rozvarených malín, ktorých boli aj trošku ešte iného ovocia z leta zamrazených. Celkovo som teda vrstvila 4 diely cesta a medzi každé som dávala čas šľahačky. Okrem toho na cesto som pokvapkala vždy sirupom a takto som to potom vrstvila a som sa dostala hore. Ešte jedna moja skúsenosť, viem, že sa dá prifarbovať aj malinovým sirupom, ale mne osobne sa ešte nikdy nepodarilo dosiahnuť tak výraznejšia farba, preto siaham potravinovým farbivám. Celý recept môžete nájsť na mojej stránke www.recepty.sk. Dobrú chuť!